Can-Am Outlander Max Electric G3L. Priatelia a priaznivci štvorkoliek, vítam vás pri novom teste, po ktorom asi stratíme zopár fanúšikov, pretože hoci sme zarytí petrolheadi, sme aj profesionáli a preto budem v tomto teste maximálne objektívny a budeme musieť často pochváliť stroj, ktorý je aktuálne predmetom veľmi kontroverznej diskusie. Áno, otestovali sme prvú plne elektrickú štvorkolku z produkcie BRP, ktorá je postavená na notoricky známej platforme Can-Am Outlander. Ide samozrejme o generáciu 3, ktorá sa síce vyrába len 2,5 roka, ale za tento čas už táto platforma o svojej kvalite a inováciách presvedčila nespočet používateľov. Can-Am Outlander Max Electric, ako sa presne volá tento stroj, ktorý sme testovali, je čo sa týka podvozku identický so strojmi na platforme G3L, ako je napríklad bestseller Can-Am Outlander Max HD7XU, ktorý v našom teste poslúžil ako porovnanie. Hoci budeme porovnávať zdanlivo podobné stroje, avšak každý s iným pohonom, v skutočnosti je elektrik samozrejme neporovnateľný s ničím, čo aktuálna produkcia ponúka. Neporovnateľný preto, lebo žiadny stroj z produkcie BRP a s veľkou pravdepodobnosťou ani u konkurenčnej produkcie nedokážeme ponúknuť svojmu používateľovi benefity ako elektrik. Tými benefitmi sú predovšetkým extrémne tichá prevádzka, veľmi nízke prevádzkové náklady, nízke náklady na servis, vysoký krútiaci moment, ekologicky čistejšia prevádzka ako pri spaľovacom motore, nižšia hmotnosť ako pri spaľovacom motore, porovnateľného modelu, skoro ideálny lineárny priebeh výkonu a krútiaceho momentu. Samozrejme, ako sa hovorí, nič nie je zadarmo. To platí rovnako aj pri modeli Electric. Zásadnou nevýhodou pri tomto modeli je samozrejme dojazd. Preto tento model nenahrádza žiadny z modelov Can-Am, ale je novou alternatívou, ktorá má opodstatnenie v rôznych odvetviach. V podnikaní, ochrane prírody, ale je vhodnou alternatívou aj pre bežných užívateľov, pre ktorých dojazd nie je najvyššou prioritou. Nejdem menovať všetky odvetvia, kde sa tento stroj bude cítiť ako doma, ale patria medzi ne napríklad farmy, zoo, horské hotely, horské chaty, národné parky alebo nemocnice. Can-Am Outlander Max Electric a Can-Am Outlander Pro Max HD7XU. Pohotovostná hmotnosť 402 kg, 446. Rozmery sú takmer identické. Svetlosť podvozku 30,5-33 cm. Pneumatiky sú takisto skoro identické okrem diskov, kde je rozdiel 2 palce. Kapacita akumulátora 8,9 kWh, objem palivovej nádrže 19,5 litra. Výkon je takisto skoro identický, avšak k tomu sa ešte dostaneme. Krútiaci moment 72 N, krútiaci moment 56 N. Prípustná hmotnosť prívesu takisto identická. Úložná kapacita takisto identická. Všetko je to v podstate veľmi podobné vzhľadom na to, že tieto stroje sú postavené na rovnakej platforme. Electric sme si doviezli na test ako úplne nováčikovia v segmente elektropohonu. Can-Am je však v skutočnosti aktuálne priekopníkom v tejto oblasti a Outlander Electric je teda prvou plnohodnotnou štvorkolkou v tomto segmente. Označenie plnohodnotná si dovolím použiť z dôvodu, že pre tento typ pohonu bol použitý osvedčený základ jeho existujúceho brata so spaľovacím motorom. Áno, Electric je postavený na platforme G3L a teda rám, kapotáž, nápravy, pruženie a vlastne celý stroj je okrem pohonu a prevodovky identický so spaľovacou verziou. Ak by ste očakávali, že v mieste pre spaľovací motor sa nachádza elektromotor, asi vás prekvapím, nie je to tak. V priestore, kde je pri benzínovej verzii motor, sa pri modeli Electric nachádza akumulátor. Samotný elektromotor s prevodovkou je umiestnený pred zadnou rozvodovkou a približne o 10 cm vyššie. Táto koncepcia bola navrhnutá s prihľadnutím na rozloženie ťažiska stroja a musím povedať, že konštruktorom sa podarilo navrhnúť naozaj excelentne vyváženú platformu. Veľmi oceňujem, že Electric má stále klasickú prevodovku. Jediným rozdielom je absencia spiatočky, ktorá je riešená reverzným chodom elektromotora. Jedným z mála rozdielov je farba kapotáže, ktorá je pre Európu biela, ktorá v čistote tohto stroja perfektne svedčí. Pneumatiky boli pre Electric vyvinuté na mieru s ohľadom na nižšiu hlučnosť, vibrácie a ich rozmer je identický ako pri väčšine modelov G3L s tým,
že disky sú na Electric v rozmere 14 palcov, podobne ako pri modeli XT. Oproti ostatným verziám G3L majú pneumatiky XPS Recon Force trochu jemnejší vzor dezénu. Electric má oproti ostatným modelom G3L navyše v sériovej výbave plastové lemy blatníkov, čo ocenia najmä zákazníci, ktorí si tento doplnok pri ostatných verziách musia doobjednať samostatne. Electric má tiež navyše špecifické LED POD svetlo, ktoré je umiestnené v prednej hornej časti a dotvára nezameniteľnú časť dizajnu modelu Electric. Toto svetlo je naozaj dizajnovou čerešničkou, okrem klasického svietenia má aj režim pulzovania pri nabíjaní. Naozaj krásny efekt. Špecifický pre Electric je aj palubný displej, ktorý má uhlopriečku 5 palcov a je čiastočne farebný s možnosťou meniť sa na nočný alebo denný režim vrátane automatiky. Všetky potrebné údaje sa na displeji zobrazujú v reálnom čase, predovšetkým spotreba energie vyjadrená vo watthodinách, je veľmi presná a pomáha jazdcovi zvoliť najlepší jazdný mód. Displej tiež obsahuje údaje o nastavení rekuperácie s názvom Regen Braking. Pri benzínových verziách známe ako brzdenie motorom IEB, nastavení posilovača riadenia, rýchlosti a tak ďalej. Dôležitá je zobrazovaná informácia o dojazde, o ktorej budeme viac hovoriť neskôr v samotnom teste. Čo mi trochu v údajoch chýba, je stav akumulátora vyjadrený v percentách. Stav akumulátora je totiž zrozumiteľnosti vyjadrený jednoduchou stupnicou 10 paličkami, kde každá predstavuje 10% stavu akumulátora. Stav akumulátora v percentách je na displeji k dispozícii iba počas nabíjania. Toto riešenie je pre drvivú väčšinu jazdcov dostačujúce, ale nájde sa zopár fajnšmekrov, ktorí chcú vyťažiť z akumulátora aj posledné kvapky energie a pri plánovaní dojazdu by sa im tento údaj v percentách hodil. Displej je perfektne viditeľný aj na slnku s dostatočne veľkými symbolmi. Aj v ťažkom teréne som si rýchlym pohľadom vedel pozrieť spotrebu energie, rýchlosť alebo iný údaj. Ovládanie štvorkolky je neuveriteľne jednoduché a intuitívne. Na jednoduchú jazdu vpred a vzad bez špecifických nastavení nie je potrebné žiadne zložité zaškolenie a tento stroj preto otvára úplne novú príležitosť pre jazdcov, ktorí sa na klasickú benzínovú štvorkolku nikdy neposadili kvôli buď rešpektu, strachu zo zvuku motora alebo zložitejšieho ovládania. Tu naozaj platí sadnúť a ísť. Pre tých zdatnejších je potom k dispozícii celý rad nastavení, ktoré optimalizujú jazdu ideálnou spotrebou energie alebo komfortom. Ovládač nastavení pohonu 4x2 a 4x4, rovnako ako rekuperácia IEB, na pravej strane riadidiel tejto časti je identický ako pri spaľovacej verzii, ako pri Outlanderi HD7. Ovládač elektropohonu, posilovača riadenia, trip, svetla a tak ďalej sú na ľavej strane riadidiel. Je modernizovaný, ale veľmi podobný ako pri spaľovacej verzii a veľmi intuitívny. Ako som už spomenul, Electric má stále manuálnu prevodovku s možnosťou radenia PNLH. Chýba vám tu niečo? Áno, chýba tam spiatočka. Spiatočka sa neradí na prevodovke mechanicky, ale pomocou tlačidla, ktoré zabezpečí reverzný chod elektromotora. Toto geniálne riešenie je veľmi príjemné, oveľa rýchlejšie ako pri mechanickej prevodovke a bonusom je, že má tento stroj vlastne spiatočku v dvoch možnostiach prevodového stupňa L alebo H. Otáčanie v úzkých priestoroch, kde je nutné niekoľkokrát opakovane cúvnuť, alebo iné komplikované manévre, pri ktorých sa bez cúvania nezaobídeme, sú oveľa komfortnejšie a rýchlejšie. Toľko k detailnému popisu stroja. Poďme konečne do terénu. Test číslo 1. Jazda po lúkach a skúška stability. Naša prvá jazda s modelom Electric smerovala po asfaltovej ceste na lúku a stredne ťažkú testovaciu trať, kde sme sa chceli so strojom predovšetkým zoznámiť. Pochopiť jeho štruktúru, setup a jazdné vlastnosti ako stroja, tak aj samotného elektropohonu. Teplota bola cca 2 stupne a trať je vo výške cca 400 metrov nad morom. Jazdcom bol samozrejme profesionálny inštruktor, elektropohon bol však aj pre neho debutom. Hneď pri vychádzaní z parkoviska nás pobavilo, že naša značková elektrická brána je výrazne hlučnejšia ako Can-Am Outlander Electric. Stroj bol samozrejme nabitý na 100%. Drakonická akcelerácia nás neprekvapila, pretože sme ju očakávali. Čo nás však prekvapilo, bol pocitový výkon stroja. Ak by sme tento parameter predtým nepoznali, tipli by sme minimálne o 20 koní viac. Vysvetlenie je jednoduché. Veľa jazdcov pocit ťahu označuje ako výkon. V skutočnosti
by bolo presnejšie hovoriť skôr o krúťacom momente. A ten je pri Electric oveľa väčší ako pri spaľovacej verzii, a to až o 30%. Krúťací moment je nielen väčší, ale jeho priebeh je oveľa lineárnejší. Predstavte si, že stlačíte plyn a maximálny krúťací moment je tu v sekunde. Tento efekt je taký pôsobivý, že to podvedome skúšate opakovane. Veľmi pôsobivé je tiež brzdenie motorom. Pri nastavení na maximum, čo je zároveň nastavenie maximálnej rekuperácie, sa dá v bežnej premávke stroj ovládať iba plynom. Brzdy použijete iba pri úplnom zastavení. Samozrejme, toto už vyžaduje trošku cviku a skúsenosti. Prichádzame na mierne rozbahnenú lúku s poslednými zbytkami snehu a okamžite cítime o niečo tuhšie nastavenie podvozku. Keďže sme použili stredné nastavenie, medium, ako používame na podobnej štvorkolke so spaľovacím motorom, pochopili sme, že takto sa prejavila nižšia hmotnosť. Cca 45 kg oproti XU HD7. Naozaj nie je málo. Podhusťujeme pneumatiky, predné na 0,5 baru, zadné na 0,4. Takto podhustené ich necháme počas všetkých testov, vrátane toho po asfalte. Je jasné, že podhustenie spôsobí o niečo vyššiu spotrebu energie, avšak v teréne je správne nahustenie pneumatik kľúčové ako pre bezpečnosť a prejazdnosť v ťažkom teréne, tak aj pre komfort jazdca. Pre jazdu po asfalte ich necháme podhustené. Úmyselne, aby sme videli, ako ovplyvní podhustenie vhodné do terénu stabilitu pri jazde po asfalte vyššou rýchlosťou. Vráťme sa však na našu testovaciu dráhu. Skúšali sme prvé výjazdy, adhézia bola skôr horšia ako lepšia. Mokrá tráva, mierne blatistý podmočený terén a miestami zvyšky snehu. Na pneumatiky XPS Recon Force sme najskôr pozerali s ľahkou nedôverou, nakoľko ich jemnejší vzor sa nám nezdal pre tento typ terénu práve najvhodnejší. Ako sa však ukázalo aj neskôr v oveľa náročnejšom teréne, sú pneumatiky úplne dostatočné, nakoľko stroj profituje z nesmiernej dynamiky. Samozrejme netvrdíme, že sú do ťažkého terénu rovnako dobre ako XPS Trail King, ale do ťažkého terénu bude brať samozrejme Electric málo kto. My samozrejme áno. Tieto pneumatiky sú predovšetkým na asfalte naozaj výrazne tichšie ako klasické štvorkolkové drápáky a v neposlednom rade majú na mokrom asfalte a kameňoch lepšiu trakciu ako agresívne dezeny. Výber pneumatík je podľa nás ďalšie veľmi dobré vyhodnotenie fabriky, v akých oblastiach sa zrejme bude tento stroj pohybovať najčastejšie. Prvé strmé výjazdy sme najskôr skúšali dynamicky, keďže tu Electric nemal najmenší problém, skúšali sme postupne rýchlosť znižovať. Tu sa prvýkrát ukázalo, že v náročnejších podmienkach si musí jazdec vychovaný na spaľovákoch najskôr trošku zvyknúť. To, že kolesa prekozujú, totiž zistíte trochu neskôr ako pri spaľováku. Pri spaľováku dáva zvuk motora totiž jazdcovi okamžitú spätnú väzbu, čo nám zo začiatku pri Electricu trochu chýbalo. Jednoducho prvú sekundu necítite a nepočujete, že kolesa už strácajú trakciu. Treba s tým počítať a predvídať, ale je to predovšetkým o zvyku. Naopak, reakcia, keď už zistíte, že trakcia je preč a intuitívne stlačíte plyn, je taká okamžitá a brutálna, že vašu predchádzajúcu chybu s prehľadom eliminuje. Zjazd dole prudkým svahom je absolútne bezproblémový. Tu stroj ťaží predovšetkým zo svojej nižšej hmotnosti a limitujúcim faktorom je len jemnejší design pneumatik. Celková ovládateľnosť tohto stroja je pocitovo oveľa ľahšia a operatívnejšia. Keď si jazdec zvykne na jeho špecifika, dá sa každý úkon, zmena smeru, prechod medzi cúvaním a jazdou vpred zvládnuť za oveľa kratší čas. Electric je skrátka hravý, ochotný a dáva pocit ľahkosti. Aby som len nechválil, prijal by som o stupeň mäkší podvozok. Napriek tomu, že sa dá samotná tuhosť pruženia nastaviť v 5 úrovniach, by som celý rozsah posunul do mäkšieho nastavenia. Keďže nepredpokladám, že na Electric budú jeho majiteľia montovať extrémne množstvo doplnkov, tak mám pocit, že sú posledné 3 stupne tvrdosti skoro zbytočné. My sme mali na stroji počas celého testu v prednom úložnom priestore cca 4 kg, na zadnom nosiči sme mali kufor s vybavením cca 28 kg a jazdec cca 79 kg. Pri tomto obsadení stroja by sme zvolili stupeň 1, teda najmäkší. Samozrejme pri ostrejšej jazde a driftovaní nám prišiel tuhší podvozok vhod, ale nepredpokladám, že taký účel bude tento stroj obvykle plniť u svojich majiteľov. Pri testovaní bočného náklonu nás vždy hnevá, že video veľmi skresluje a nie je vidieť skutočný reálny náklon. Vzali sme Electric do naozaj slušného náklonu, kde si Electric poradil bez väčších problémov. Napriek tomu,
že je náš jazdec zvyknutý na širšie pneumatiky vpredu a podložky pod kolesami a s vedomím, že tento stroj musí o pár týždňov absolvovať výstavu, čiže ho nemôžeme cvične prevrátiť, prešiel pomerne veľkým náklonom. Evidentne opäť pomohla nižšia hmotnosť. Paradoxne na zmiešanom podklade suchej trávy a podmočeného terénu bol vzor pneumatík pri bočnom náklone skôr výhodou. Ale musíme brať do úvahy, že pneumatiky boli úplne nové a záberové hrany ostré. Ak by sme tento test opakovali s nájazdom povedzme 1000 km, určite by na tomto podklade až tak dobre nefungovali. Takisto v mäkšom teréne a snehu pri nízkej rýchlosti už záber taký dobrý nebol. Rovnako ako bočné vedenie stopy, je to však daň za minimálnu hlučnosť a skoro žiadne vibrácie. Tieto situácie sa samozrejme dajú vyriešiť pridaním plynu, aby sa pneumatiky vyčistili, my sme však hľadali limity. Výsledok je však s prihliadnutím na určenie stroja viac ako uspokojivý a jediné, čo nášho jazdca vyrušovalo po celý čas, bola väčšia tvrdosť podvozku. Tvrdší podvozok je však pri bočnom náklone dvojsečná zbraň. Pri zatáčaní do prudkého svahu je tvrdosť nevýhodou a limituje kríženie náprav. Naopak už v samotnom bočnom náklone je tvrdší podvozok výhodou, pretože sa stroj toľko neponára v smere náklonu. Je veľmi dôležité poznamenať, že nižšia hmotnosť má ešte jeden pozitívny efekt. Pomer hmotnosti jazdca voči hmotnosti stroja je rozhodujúca v hraničných situáciách, kde je nutné stroj vyvažovať telom jazdca, čo má obrovský vplyv na stabilitu stroja. Jednoducho jazdec s hmotnosťou 80 kg dokáže oveľa ľahšie vyvážiť stroj s hmotnosťou 400 kg ako stroj, ktorý má skoro 500. Neboli by sme to my, aby sme neskúsili, či vie elektrik driftovať. Ukázalo sa, že driftovať sa na tomto stroji dá, ale vyžaduje to určitú úroveň zručnosti a zvyknúť si na prejav elektromotora. Predovšetkým ide opäť o spätnú väzbu. Jazdec totiž nemá informáciu o intenzite pretáčania kolies tak presvedčivo ako pri spaľovaku, kde zvuk motora krásne sprostredkuje intenzitu prekozu. Pri elektromotore sa mu jazdec musí spoľahnúť na zvuk prešmykujúcich kolies, intuíciu a intenzitu bočného pohybu stroja, čo naozaj nie je jednoduché. A aby toho nebolo málo, systém elektropohonu vyhodnocuje záťaž a v istých momentoch pri určitej úrovni nabitia akumulátora dokáže obmedziť výkon zo špičkového na trvalý. V praxi to znamená, že počas driftu nám stroj ubral výkon a následne o sekundu ho opäť zvýšil, čo dokáže rytmus jazdca naozaj dokonale rozhodiť. Elektropohon má totiž dve úrovne výkonu. Trvalý 20 kW a špičkový je 35 kW. Kedy presne usúdi elektronika, že je potrebné limitovať výkon, sme celkom presne nezistili. Pretože okrem driftu na zlom podklade s pomerne veľkou adhéziou sme sa už s týmto obmedzením nestretli ani v ťažkom teréne. Nevylučujeme však, že nás pri drifte limitovala maximálna povolená rýchlosť, ak kolesa dosiahli viac ako 63 km za hodinu, čo je pre tento stroj obmedzenie, ktoré je bohužiaľ nutné pre homologizáciu v Európskej únii z dôvodu absencie ABS systému. Inak povedané, rovnaký stroj určený pre americký trh to zrejme nespraví. O čom vypovedajú aj videotesty z našich kolegov z USA a Kanady. Uzavrieme to s tým, že drift nie je a ani nemá byť doménou tohto stroja a začiatočníkom ho určite neodporúčame. Trvanie tohto testu bolo cca 2,5 hodiny, teplota cca 2 stupne, najazdené cca 15 km, dojazd zostávajúci cca 30 km. Prevýšenie celkové cca 150 metrov, spotrebovaná energie cca 44%, zostatok energie 56%. Test číslo 2. Jazda s veľkým prevýšením a ťažší terén pri teplote pod nulou. V teréne sa elektrík rozhodne nestratí. To je fakt a nikto nám ho nevyvratí. Preto sme ho vzali do naozaj ťažkého terénu v ďalšom teste. U nás na severe sa zima ešte stále snaží udržať si svoju nadvládu a hoci v údolí sa nám chvíľami zdá, že prichádza jar, na hrebeňoch je stále sneh a denné teploty tam atakujú minusové hodnoty. Aby sme boli objektívni, vzali sme elektrik presne na tie miesta, ktoré máme notoricky najazdené so všetkými benzínovými modelmi, ale predovšetkým s Outlanderom Max 1000R XTP a Outlanderom Pro Max 700
XU. Pred štartom sľuboval ukazovateľ dojazdu 71 km. Náš trip začal prejazdom po lúkach s miernym stúpaním, kde sme absolvovali cca 6 km s svižným tempom. Teplota bola tu dole krásnych februárových 5 stupňov, avšak so šialenou vlhkosťou skoro 95%. Nasledoval strmý kamenistý výjazd s prevýšením skoro 300 výškových metrov. Na tomto úseku nikdy nejazdíme rýchlo, sú tu kamene do cca 20 cm a stroj dostáva zábrať, čo sa opotrebovania týka. Na elektriku sme museli ísť ešte trošku pomalšie, nie preto, že by to elektrik nezvládal, ale tento úsek pôjdeme ešte raz za asistencie Outlandera 1000R a chceli sme ho pre tentokrát šetriť. Predsa len na tomto stroji je podvozok trošku tvrdší a bolo by to všetko cítiť. Čo sme však počuli poprvýkrát v živote, boli zvuky kufra. Motorová pila, kladky, krátka všetko kovové buchalo v kufri o život. Predtým sme si to cez zvuk motora nikdy neuvedomili, že to môže až tak trieskať. Keď sme dorazili na hrebeň cca 820 metrov nad morom, bola tam už pomerne súvislá vrstva snehu, cca 10 až 30 cm a teplota klesla k nule, alebo skôr pod nulu. Zapli sme vyhrievané rukavice na najvyšší stupeň a stúpali ďalej do 1050 metrov nad morom. V tejto výške je snehový podklad väčšinou zamrznutý a tvorí ideálny podklad pre tieto pneumatiky. Väčší počet záberových hrán je na takomto podklade výhodou. Agresívnejšie Trail King majú na zľadovateľných úsekoch väčší problém. Predpokladali sme, že v tejto teplote aj akumulátor vydrží menej, pretože časť energie musí minúť na samotné zahrievanie. Ukazovateľ dojazdu už tak optimisticky nevyzeral. Sľuboval asi 16 km. Prešli sme zo pár rýchlejších úsekov a opäť nás brutálny nástup krúťaceho momentu tohto stroja lákal k driftu. Po prepnutí režimu šport sme sa nesmelo pokúšali o najlepší prejazd zákrutov. Podklad bol v zľadovateli a išlo to pomerne ľahko. Žiadne obmedzenie výkonu sme necítili, ale cítili sme roklinu a ani nie meter naľavo od nás, ktorá bola miestami hlboká viac ako 70 metrov. S prihľadnutím na to, že sme sa dostali k 50% kapacity akumulátora, začali sme zvažovať, či zvládneme celú trasu. Riskli sme to a pokračovali sme nadol. Pričom sme museli absolvovať pomerne technicky náročný strmý zjazd, ktorý bol dole už veľmi blatistý. Elektrik sa tvári akoby nič. Hoci pneumatiky boli na ilovitom blate už na svojom maxime, keďže prudko dole svahom sme nemohli viac pridať plyn, aby sme ich vyčistili. Naopak snažili sme sa čo najviac využiť brzdenie motorom a tým pádom rekuperovať. Zišli sme do výšky 500 metrov nad morom a čakalo nás rozhodnutie. Akumulátor hlásil aj po 6 km zjazdu stále 50%, avšak dojazd sa zmenil zo 16 km na 53. Keďže stroj zaregistroval dlhú jazdu nadol s rekuperáciou alebo minimálnou spotrebou, tak prepočítal dojazd podľa aktuálnych údajov, ktorý by však platil za rovnakých podmienok. Čiže ak by sme šli naďalej len dole. My sme však chceli vystúpať tentokrát rýchlou jazdou opäť do 980 metrov nad morom. Tentokrát bolo 6 km asfaltu pokrytého snehom. Samozrejme sme si neodpustili skoro v každej zákrute drift. Ukazovateľ dojazdu na vrchole hlási posledné dve paličky kapacity akumulátora, čiže približne 20% a dojazd 6 km. To by nám štandardne nestačilo ani na cestu domov. Avšak stále sme boli v 1000 metroch nad morom. Čiže smerom dole sme opäť rekuperovali a elektronika prepočítavala dojazd. Rozbiehali sme sa smerom nadol a zistili, že čím viac si zvykáme na dávkovanie elektrického pohonu, tým efektívnejšie dokážeme jazdiť. Počas cesty nadol sme si nastavili minimálnu rekuperáciu, aby motor toľko nebrzdil a plynom sme len veľmi jemne udržiavali cca 35 až 42 km za hodinu. Potrebu pri takej jazde sme mali počas cesty smerom nadol 35 Wh a boli úseky, kde sme mali stále rýchlosť 35 km za hodinu. A pritom ukazovateľ hlásil nulovú spotrebu a dokonca jemnú rekuperáciu. Dole bola kapacita akumulátora nezmenená, čiže 20%. Teda nič neubudlo ani nič nepribudlo. Avšak dojazd sa zmenil zo 6 km na 30. Po príjazde domov mal akumulátor 7%, dojazd bol 7 km. Poznatok z tejto jazdy je, že pri poklese kapacity akumulátora pod 50% zníži stroj čas špičkového výkonu, alebo ho úplne obmedzí na štandardný výkon. Ale to sme zistili až na asfalte. V teréne sme to necítili. Reálne nám stroj obmedzil zrýchlenie v posledných 2 kilometroch a posledných 200 metrov nám obmedzil maximálnu rýchlosť na 25 km za hodinu. Jednoducho povedané, elektronika vám poskytne výkonu koľko chcete až do momentu, keď dosiahnete 50%. Tam začne elektronika trochu hospodáriť
ale som presvedčený, že si to väčšina jazdcov ani nevšimne. Je to naozaj príjemné a sofistikované. Skutočne dramaticky začne elektronika šetriť až vtedy, keď je stav akumulátora kritický, to znamená pod 10%, a všemožne sa snaží dostať vás domov. Trvanie testu 5 hodín, teplota -2, najazdené 33 km, dojazd zostávajúci 7 km, prevýšenie až 1350 metrov, spotrebovaná energia 93% a zostatok energie 7%. Test číslo 3. Jazda v premávke po asfaltových cestách, skúška maximálneho dojazdu. Napriek tomu, že sa tento stroj nijako nenominuje do kategórie cestovateľa, urobili sme test v bežnej premávke, aby sme vyskúšali reálny maximálny dojazd. Keďže všetky testy prebiehajú u nás na severe, ani tento test sa nezaobíde bez nezanedbateľného prevýšenia a prebehol pri teplote jemne nad nulou. Pneumatiky sme nechali úmyselne podhustené, aby sme simulovali zmiešanú prevádzku offroad a cesta. A test prebiehal medzi dedinami, aby sme simulovali farmárske, prípadne nejaké zásobovateľské využitie. Treba brať na zreteľ, že všetky tieto aspekty negatívne ovplyvňujú spotrebu energie, znižujú dojazd, ale sú z reálneho života a preto považujeme tento setup za správny pre relevantný test. Zimné obdobie tiež znižuje dojazd, preto by naše testy mali byť tým najťažším, čo by tento stroj mal pri svojom predpokladnom využití zažiť. Vyrážame cez susedné dediny a priebežne stúpame a klesáme. Pričom priemerné prevýšenie cez hrebeň je cca 80 až 150 metrov. Keďže počas klesania sa akumulátor rekuperuje, alebo je aspoň spotreba stroja minimálna, dojazd nám aj po absolvovaní 20 km približne korešpondoval s prejazdenou vzdialenosťou. Inými slovami, ak idete štandardným spôsobom a neabsolvujete žiadne špecialitky ako výjazdy, preklzávanie kolies, drift a tak ďalej, tak je elektronika vo svojich výpočtoch pomerne presná. Keďže spiatočná trasa zahrňala aj prejazd centrom mesta Žilina, snažili sme sa naplánovať ju tak, aby sme jednak vyťažili z akumulátora maximum a jednak aby sme s prázdnym akumulátorom nezostali visieť v centre mesta. Toto je jeden z aspektov používania elektropohonu a rovnako platí pri elektrických autách alebo akýchkoľvek strojov s elektropohonom, kde nie je možné dotankovať hocikde. Jednoducho v prípade, že chcete absolvovať neštandardnú trasu, musíte si to premyslieť a naplánovať. Preto je podľa nás optimálne využitie tohto stroja v oblasti s konkrétnym okruhom pôsobenia, kde má obsluha odskúšaný dojazd, aby pri prevádzke nemusel používateľ tento aspekt riešiť. Na asfalte sa cíti elektrik ako ryba vo vode. Veľmi tiché pneumatiky a žiadny zvuk motora, počujete len svišťanie vetra. Tešili sme sa na každú križovatku, kde bolo zábavné vyštartovať ako prvý. Opäť sa ukázalo, že elektrický šprint je ťažko s niečím nahradiť. S vedomím, že si znižujeme dojazd, sme si skrátka neodpustili zažiť elektrickú akceleráciu zas a znova. V prudkých zákrutách tvrdší podvozok a veľmi slušná adhézia pneumatik spôsobí, že vnútorné zadné koleso je často 10 cm vo vzduchu. Približne po 25 km sme si skontrolovali plán trasy a na počudovanie vychádzal dojazd stroja skoro presne k domovu. Hoci sme často stúpali a klesali hornatou krajinou, prepočítaval stroj dojazd veľmi presne. Celú trasu sme absolvovali podľa predpisov, čiže cez dediny 40-50 a po okreskách skoro všade na úrovni maximálnej rýchlosti stroja, čo je pri tomto modeli 63 km za hodinu. Bolo to len pár kilometrov, ale treba mať na zreteli, že s obmedzenou maximálnou rýchlosťou bude tento stroj na cestách, kde je povolená rýchlosť 90 km za hodinu, ostatným trochu prekážať, zvlášť v úsekoch so zákazom predbiehania. Pri konštantnej rýchlosti a po rovine môžeme konštatovať, že elektronika prepočítava dojazd naozaj veľmi presne. Že bol tento asfaltový test veľmi vhodný na pochopenie elektropohonu sa ukázalo v momente, kedy nám kapacita akumulátora klesla na úrovni 20%. To sú posledné dve paličky ukazovateľa. Vtedy sa ukazovateľ kapacity zmení na červeno, niečo ako rezerva pri klasickom ukazovateli stavu palivovej nádrže. Stroj začne obmedzovať odber energie, čo v praxi znamená, že sa logicky zníži maximálna rýchlosť. V tom čase sme už boli v centre mesta, kde nám to až tak neprekážalo, keďže v kolónach celá premávka nedosahuje viac ako 30-40 km za hodinu. V tomto momente ukazoval dojazd 6 km, čo bola približne vzdialenosť do nášho cieľa. Keď sme opustili centrum mesta, potrebovali sme prejsť ešte asi 3 km s miernym stúpaním. Ukazovateľ kapacity ukazuje poslednú paličku, čiže 10%,
a odber energie stroj obmedzuje na 100 Wh, čo v miernom stúpaní po asfalte znamená maximálnu rýchlosť 22 km za hodinu. Úprimne sa priznám, že sme mali na firme pripravenú dodávku a rozmýšľali sme, či nám zostane dosť energie vôbec na naloženie stroja do nej. Posledný úsek, 1,5 km, už stroj vytrvalo oznamoval výstražnú hlášku o nedostatku energie v akumulátore pomerne často. Vzhľadom k tomu, že sme do cieľa už išli po uličkách obce s minimálnou prevávkou, sme sa rozhodli, že skúsime to dobojovať až do cieľa. Rýchlosť sa znižovala približne každých 500 metrov o cca 7 km za hodinu. Dojazd stále ukazoval 6 km. Tesne pred cieľom bola rýchlosť stroja už podobná rýchlej chôdzi, to znamená asi 7 km za hodinu. Ale stále sme išli. Dorazili sme až do garáže a netrpezlivo zasunuli nabíjací konektor, aby sme videli, koľko percent zostalo v akumulátore. Na displeji sa ukázala obrovská 0. Musíme konštatovať, že je manažment elektropohodu nastavený geniálne. Nevypne vás nepredvídateľne, naraz a náhle, ale snaží sa stále viac šetriť, aby ste mali čas vyriešiť situáciu stále s funkčným strojom. A hoci je rýchlosť dramaticky obmedzená pri použití, kde sa predpokladá, že ste niekde blízko farmy alebo horského hotela alebo chaty, alebo v uzavretom areáli nemocnice, ústavu alebo revíry, kde máte svoj dojazd zmapovaný, to nie je žiadny dramatický problém. Skôr naopak, stroj vám dáva dostatok času rozhodnúť sa, či smerujete k nabíjačke, alebo vám v danej chvíli nízka rýchlosť neprekáža a ešte by ste si niečo po ceste vybavili. Podotýkam, že stroj naďalej sľuboval dojazd 6 km a po doterajších skúsenostiach nemám dôvod tomu neveriť. Trvanie testu 1,5 hodiny, teplota 2 stupne nad nulou, najazdené 49,2 km po asfalte, dojazd zostávajúci 6 km, prevýšenie 910 metrov po asfalte, spotrebovaná energia 100% a zostatok 0. Všetky testy sme kvôli objektivite absolvovali s podhustenými pneumatikami, so zapnutými svetlami a s permanentným napájaním vyhrievanej príľby. Elektrik sme na chvíľu dali do rúk rôznym ľuďom, ktorí nemajú so štvorkolkami absolútne žiadne skúsenosti a niektorí z nich majú zo štvorkoliek dokonca panický strach. Všetci z nich sa po pár minútovej inštruktáži so strojom rozbehli a dokázali prejsť základnú jednoduchú trasu po rovine. Sme presvedčení, že pri benzínovej verzii by sa nám toto nepodarilo, alebo by to minimálne trvalo oveľa dlhšie. Toľko k jednoduchosti ovládania tohto stroja. Stroj poskytol na test Imagex SRO, oficiálny importér značky BRP pre Slovenskú republiku. Rekapitulácia. Can-Am Outlander Max Electric je veľmi zaujímavým doplnením produkcie štvorkoliek výrobcu BRP. V tejto chvíli nemá na trhu priameho konkurenta a preto nie je možné priame porovnanie. V segmente štvorkoliek produkcie Can-Am nie je v tejto chvíli úmyslom fabriky nahradiť žiadny z existujúcich modelov. Napriek tomu sme ho pre lepšie pochopenie vlastností stroja čiastočne porovnávali so strojom Can-Am Outlander Max Pro XU HD7, ktorý je postavený na identickom ráme s identickým zavesením kolies. Pravdou však zostáva, a náš test to potvrdil, že elektrik je určený predovšetkým pre iné oblasti použitia ako benzínové štvorkolky. Jeho vlastnosti ho predurčujú na použitie v oblastiach, kde sú benzínové štvorkolky nevhodnou voľbou. Jednoznačne vidíme obrovské opodstatnenie v oblastiach ako farmy, horské chaty, hotely, nemocnice, ústavy, zoo, technické služby, národné parky, logistické parky a správa areálov veľkých firiem a tak ďalej a tak ďalej. Skrátka všade, kde to treba. To isté platí o samotných užívateľoch. Elektrik osloví predovšetkým tých, ktorí doteraz o štvorkolke neuvažovali, práve z dôvodu, že neexistovala elektrická alternatíva. Už počas testov sme sa stretli s pomerne veľkou odozvou od ľudí, ktorí doteraz o značke Can-Am ani netušili, a benzínová štvorkolka bola pre nich nepriateľná. Na druhej strane si vieme predstaviť aj ortodoxných používateľov benzínových štvorkoliek Can-Am, ktorí môžu siahnuť po elektrickom variante nie z dôvodu výmeny benzínového stroja, ale pri doplnení svojho vozového parku o stroj s konkrétnym účelom. Jednoznačne je tu aj pomerne široký okruh používateľov, ktorí majú benzínovú štvorkolku výlučne alebo predovšetkým na prácu a vzhľadom k efektivite, ekonomike alebo jednoduchosti používania, môže byť pre nich elektrický variant lepšou voľbou. Rozhodne však elektrik patrí do našej modernej doby a do širokého portfólia značky BRP. Ďakujeme, že ste si náš test pozreli
a veríme, že vám to pomôže v prípadnom rozhodovaní sa medzi benzínom a elektrikou. Tešíme sa na vás u nás v BRP Center Žilina.